Dobrý deň, milí priatelia. Pre tých, ktorí ma nepoznajú, dovoľte mi, aby som sa predstavil. Volám sa Miroslav Kršňák, mám 38 rokov, pochádzam zo Štúrova a už takmer 20 rokov žijem a pôsobím v Nitre. Som šťastne ženatý a mám milujúcu manželku, ktorá ma obdarila 2 synmi. Odjak živa ma fascinovali jazyky. Osvojil som si ich počas svojho života hneď 4 a moja túžba spájať ľudí prostredníctvom nich ma doviedla k tomu, že som pred 12 rokmi založil jazykovú školu, v ktorej pôsobím ako konateľ a metodik. Toľko na úvod o mne. Ak by ste mali akékoľvek otázky, budem rád, keď mi ich napíšete. Prihováram sa k vám ako nezávislý kandidát na poslanca Národnej rady Slovenskej republiky na kandidátnej listine strany Aliancia Severčiek. V tomto videjku vám chcem objasniť dôvody, prečo som sa rozhodol kandidovať. Skôr, než sa k tomu však dostanem, chcel by som sa jednou vetou prihovoriť k mojim maďarským priateľom. Kedves barátaim, ezt a videósorozatot szlovákul készítettem el, de ennek ellenére örülni fogok minden értelmes hozzászólásnak, esetleg kérdésnek, és azon leszek, hogy mihamarabb megválaszoljam, persze magyarul. Köszönöm szépen. Prečo som sa teda rozhodol kandidovať? Moje dôvody v skratke môžete vidieť tu naľavo, avšak rád by som ku každému bodu ešte niečo dodal. Prvý dôvod bol dôvod mojej dlhodobej frustrácie zo stavu politickej nekultúry na Slovensku. Nie len, ale hlavne posledné 3 roky je naša spoločnosť ovládaná egoizmom, cynizmom, populizmom, marazmom, ako hovorí jeden obľúbený politik. Avšak tým hlavným nástrojom, ktorý na nás má najzásadnejší negatívny dopad, teda aspoň podľa mňa, je strach. Strach z nestability, rastu cien, zvyšovania úrokových sadzieb, z cudzincov, vojny a hlavne strach zo straty našich blízkych, respektíve ohrozenia nášho zdravia a nášho života. Všade len strach. A ten dokáže paralyzovať nielen jednotlivcov, ale aj spoločnosť. No v niektorých prípadoch sa z neho zrodí odvaha. Ako povedal Franklin D. Roosevelt, parafrázujem, odvaha nie je nedostatok strachu, ale skôr uvedomenie si, že niečo iné je dôležitejšie než strach. A čo môže byť silnejšie či dôležitejšie ako strach? Niekto by povedal láska, a možno aj ja. Ale jedine tá, ktorá so sebou nesie aj pocit zodpovednosti. A to je druhý dôvod, prečo kandidujem. Z pocitu zodpovednosti voči mojej rodine, mojej komunite, môjmu regiónu a mojej krajine. Tak, ako sa ja snažím byť zodpovedný ku svojej krajine, svojmu regiónu, tak chcem aj ja, aby moja krajina bola zodpovedná ku mne. A to nejde, som presvedčený, bez vzdelanej spoločnosti. A to ma vedie k môjmu ďalšiemu dôvodu. Viete, mojou profesionálnou snahou bolo vždy, aby som vzdelávanie pomáhal postupne posúvať kvalitatívne vpred a to hodlám robiť aj naďalej. Teraz sa však chcem aspoň pokúsiť o to, aby som posunul vzdelávanie tam, kam patrí. Do popredia nášho štátneho a národného záujmu. Bez ohľadu na to, či sa jedná o vzdelávanie v slovenskej, maďarskej alebo akejkoľvek inej komunite našej krajiny. Pretože iba ignorantný, respektíve alibistický človek mi môže povedať, že nie je koho voliť. Ja s vami nesúhlasím. Máte na výber, máte koho voliť. No a na záver, taký sentimentálny dôvod. Keď sa ma moje deti raz v budúcnosti spýtajú, či som urobil niečo, keď som mal šancu postaviť sa na odpor zlu, odpoviem im, urobil som všetko, čo som mohol, pretože chcem ísť príkladom pre moje deti. A verím, že takým príkladom pôjdete aj vy. Ďakujem vám za pozornosť. Vidíme sa pri ďalšom videu na tému, prečo kandidujem práve za stranu Aliancia Severčiek. Dovidenia a vysom plátášra.